Áno. A ešte môžeš mi aj do toho takého malého vpredu. Fajterská. Fajterská. A zase sa postavil na retard. Je to s tým smartfónom, ako chodí debilaha. Dneska si nedám veľa. Čo sa s tými rukami robí? Dáme na to. Ja aj prepem, no. Pozri si to. Áno, to je šedá. Áno, veľmi pekný. To je sivá. Spiderman, prvý lovníko červený. To je hasičská. Áno. Máme, že snakeskin. Áno, to je hadí. Takzvané hadí kúže. Tady máme batúžek novej. Jo. Ve farbě hadí kůže, jako můžeme vidět tady, tahle ta textura. Je velice pěkný model, páči se mi to, líbí se mi to, je zajímavý. Nové nášivky, jo? Jo, ukáž. Tak tady jsou, tady máme, že cracked, PR killer, to znamená... With prízvuk. Víte, co tohle to znamená jako? Že akože dojdete do gymu a normálne dávate na bench jenom 90 a pak dáte 100, tak ste vlastne zabili svoje PR-ko dosavadní. Takže máte nové PR-ko. Proste ste PR killer. You know what I like the most? Tell me. Your prízvuk. Oh yeah, thank you. It's like in English. Yeah, it's my Czech accent, yes. It's the Vejny Galaxy. No a takhle je. Tako jo, jdu na trénink. A 3D efekt. Není to jenom jako potlač, je to gumová 3D potlač. Pevné, sú pevné. Sú pevné, jo, jako jsou. A tyhle věci můžete koupit čoskoro na Vejny Galaxy shopu, jo, takže... Jo, s kodem Arian 5. Jo, klidně využijte Arianov kód. Vieme z toho, ty debil. No a tužný mikrofón išiel úplne do sračiek. Takže tieto všetky produkty nájdete 25.1., čo je v sobotu, na našej stránke vejnygalaxy.shop. V tomto drope sa budú nachádzať tašky rôznych farebných kombinácií, takisto nášivky, ktoré budú vynovené. No a k tomuto dropu ešte prichádzajú aj návleky na kolená. K tomu všetkému prichádzajú trhačky, ktoré sú z kvalitného materiálu a vydržia ešte viacej ako predošlá verzia. Dobre, brchce. Ajaj, poďme, ešte udri. Kod Arian 5, takto. Raz, dva. Riť. Ovno, riť. Budem objednávať Vejny Galaxy potom, dobre? Dobre, môže byť, okej. A idete točiť niečo? Áno. Tak vás pustím rovno. Áno, ďakujeme pekne. Čo? Tak sa cítiš takto? Cítil som sa trošku, že som to vybavil, že môže ísť. Ako si sa cítil ty, že si mohol ísť? Zadarmo, keď som ti to takto vybavil? Som zvyknutý na takéto veci. Aha, fúha. Odkedy povyhrával zápasy. Áno, asi tak vstúplo mu to do hlavy. Nevyhrával, to bolo takisto. Nevyhrával zápasy, to bolo také isté. Takže proste namyslený. Počujem, dneska budeš zahambený. Na jednom cviku. Na prezliekanie, že budeš skorej? No ty poď sem, lebo stačí ma som nasratý. Siahni mi do tohto vačku, otvor ho. Aha. Čo to? Toto sme chceli. Povyberaj ďalej. Johy. Áno. Áno, povyberaj. Už to veľké zbrane. No a toto je fatality. A ešte môžeš mi aj do toho takého malého vpredu. Ani ne. Nie tento. Dobre, čo si spravil? Nasral si ma tým teraz. Nasral si ma. Čo to je? Stamina? Áno. Maxima sexuál. Ale čo? Dobre. Neteraz, že som nenapúmpal. Však ja viem, nevadí, ale to dáme, že before and after. Si hovoríš, že mám malé ramená a trošku som... Zlepšil si, no. Trošku? Jo, dobre to je. Nie je to, že dobre, ale je to fajn. A je večko, ukáž ale chrbát, ten bol prísny. Aha. Čo ja viem, ale chrbát je dobrý, ty debil, naozaj. Fajterská. Sleduj. Zak frame. Dobre, tak udri. Keď už on nechce udrieť do obehu, to ma veľmi vytočilo. Veľmi ma to nasralo, že dojde s nami cvičiť. S majiteľom Vejny Galaxy, vieš? Som majiteľ Vejny Galaxy. Tom, majiteľ Vejny Galaxy. A nedá si pumpu. Vieš, že došiel a že ja som si už dal kreatín. Počkej, idem ťa točiť, lebo neviem dotiahnuť na teba, no? Vieš, my to tak robíme. Chápeš? Ide cvičiť aj s nami kameraman, aj s nami hrá. No jasné. My nemáme len tak, že... Chápeš? 10 000 mg citrulínu akože v čom? Áno, čistého, áno. To si mohol dať a to je bezstimulantov mimochodom. Čo to znamená bezstimulantov? Že není kofeín, není tam nič z toho, čo... Nedvíha ti teplotku. Tak z tohto si dám. Aj, konečne. No, nahrávaj. Áno. Počkajte, máte málo. Ja si dám podľa... Normálnu dávku, debil. Nie. Čo si už mali, však to ti nič nespraví.
Ja vám neverím, určite tu je. Je tu niečo, pozri sa. Pine Bark Extract. No, tak si poď pozrieť, čo to je. Nemám čas na to pozrieť. Kámo, oveľa horšie veci si chrúmal, chápeš? Tak ale bol som na to pripravený. A iba túto screenshot tých správ, je. A draj, skúpne to. Co to ti nestupne tlak možno? Nesmrdí. Beník, Nesmrdí. Nesmrdí. Dneska si nedám veľa. Dneska iba tak šetrne. Aby si stíhal. No, čo tam ešte do toho všetko? Iba kus? Čo to tam špáraš? Ešte z tohto? No, stres. Je to si tak dobre, keby chceš na party, fakt. Ujde to na správnu silu. Sorry? No nič, my práve dostane hambu. Čo? Dneska dostane dvojitu. Takže od teba? Áno. Ideme na konci sparing, vieš? Ale ak si drží to čuchacú sol, pozri. No. Čo ide robiť Magora? Povedz mi. Čo ide robiť? Angličáky alebo čo debil? Čo tam ide robiť retard? S gumou. To tam aj proteín naučil. Vieš čo? Nepovedz sa, ak som to viac. Nie, však môže mi to ukázať proste činmi. Dobre. Martin, chcel rozbil stenu. Ospravedlňujem sa, Martin, ak som ti rozbil tú stenu. Čo je to pravopod nebu, všetci svoj. Ale čo mám pod tým, je zaujímavejšie. Ojoj. Aha, Twins. Aha. On také nemá. A však to je málo pre teba. Však ale dám ešte potom vyššie. Ale čo si nedáš už viac? Pomaly ďalej zajdeš. OK. Aha, čo to je? Ja si neprosím, daj sa. Dobre, Bože. Jak? To bolo dobre. Akože nepoviem nič, ale fakt, že koľko silný je debil. Fakt, že silný debil. Ja už hneď ako išiel, tak sa obzeral, či vidia všetci. Ladies and gentlemen, here we go again. Shit ton of weight. I don't know what will happen, but something will happen. And hopefully it will be good set. Som za tebou, takže nemáš sa čoho báť. I'm not scared. Scared? I'm not scared. Čo ti jebe? A zase sa postavil na Gretar. Videl si, jak sa postavil debil? Ja som sa tak postavil, ty tak vyzeráš. Koľko skúročný výsledky. Nie je dôležitý rozsah, dôležité sú výsledky. Tak. Pôjde. Ešte dobrý. Je tam? Čo povedal? Len tak papulku drobu. A mohol som dať ešte ďalších 5 topís. Nevadí. Mohol, ale si sa začal. Zamyslel som sa. Áno, a ja som sa zamyslel, Nad kokotinu. Mimochodom, pamätám si pred chvíľou, ako sa mi smial, že ako prostitútka sedím. Mohol sa čal, že obliecť do fitka ako najväčší NPC, ale že originál. Že to je taký ten základný, vieš, ten takéto na fotkách, že zdravý životný štýl a takto tie fotky. Co, pozeráme to videa? Nepozeráva. Neviem, či všetky určite nie. Tak, sorry. Ale videl som, akože myslíte na YouTube, čo robí a áno. Však videl som to jedno, čo tam točil s tým Tomášom Kryžanom. To bolo dobré. To som videl do polky. Chcel som tomu niečo povedať, no? ale fakt to není úplne dobré, no. Nie je to zlé, ale je to horšie ako dobré. Ešte poď. Welcome in the jungle.
Čo tá žila na ramene? Niečo k tomu povieš? Pozri na to. Povieš tomu niečo? Genetika. Dobre. Naozaj. No jak stojia, hej. Postav sa normálne. A čo si takto štrajchol po ponosu, ti chýba, čo? Chýba, no. Čo? Však nič. Však normálne sa rozprával s tebou. A ty čo, debil? Celkovo som nožiak. Máš tu dierku, áno, vidím. Je to s tým smartfónom, jak tu chodí, debil, aha. Pozri sa, so smartfónom tu chodí. A 8 kamier tam má. Nemôžeš mať jedno kamery, on musí mať 5 kamier tam. You are very strong man. You are very strong. Ľavou rukou, jak homosexual. Je šikovný, treba mu to uznať, je šikovný. Nie, ty čo, nebude. Povedz mi tak ešte, ako zvykneš odcvičiť nohy? 2 cviky chodím a skoro vždy mám buď repy alebo hack and repy a potom idem predkopy. Keď nejdem repy, tak... Jak frekventovanie cvičíš? No 2-krát do týždňa. Kam normálne neskipuješ, hej? Normálne ich cvičíš, neskipuješ. Skipujem to viacej ako ostatné veci a stane sa, vieš, že vyhodím nohy, dám si iba lítka. Ale neskipujem to úplne často. Tak ich posunieš, hej? Neskipujem to úplne často. Ja? Čo sa tu deje, povedz? Prezrať? Chutnáme taký šmak. Neviem, či chcem takto predbiehať. Aj dobre, nepredbiehajme, iba ochutnáme. No takže